Takže ahojte pri dnešnom videu. V dnešnom videu vám ukážem, čo som si kúpil v Dánsku, Švédsku a Norsku. Len vám dopredu hovorím, sú to suveníry, hej, ktoré rád zbieram. Tak poďme na to. No takže v druhom najväčšom meste vo Švédsku, na Gothenburgu, som si kúpil takúto kľúčenku. To je vlastne erb mesta, autobus, názov, hej. Pekne to vyzerá, že? V Kodani som si kúpil takúto kľúčenku, to je veľmi pekná. To je, že Viking, vlajka, budovy, loď a názov Denmark. Hej, tak to vyzerá. No. Potom som si kúpil v Norsku, teda v hlavnom meste Norska, Osle, takúto magnetku. Pekná, že? Potom som si kúpil v Námornom múzeu, teda nie Námornom múzeu, ale múzeum expedície na Južný pól v Osle, takúto kľúčenku, kde je takto tučňak a takáto ryba. Zlaté, že? Pozrite sa na to. Potom som si kúpil v múzeu Tiki takúto magnetku s tou vlastne loďou. Som si kúpil takúto kľúčenku. Tak to vyzerá. S loďou. Teda nie, to som si kúpil vo Vikingskom múzeu toto. Hej. Takže, tak. No. A ešte som si v Dánsku kúpil takúto magnetku, kde je tá vila. Ja si ešte pôjdem kúpiť takú sošku z tejto vily. To už neukážem, ale pôjdem si to kúpiť. A možno ešte si pôjdem kúpiť pipidlovú pančuchu. Lebo tu všetci predávajú a pochádza teda, tá autorka pochádza zo Švédska. Takže uvidíme. Ak sa podarí ju zohnať, tak určite nejakú magnetku, pipidlová pančucha alebo niečo také. A toto sochu tejto malej morskej vily. Potom tu mám švédsku figu. Švédská figa je také národná sladkosť. Predávajú to buď ako rôzne cukríky, alebo ako cookies. Ja mám rád cookies, tak som si kúpil cookies a táto plechovka mi aspoň zostane. Takže tak. Som si kúpil ešte takúto krabičku, kde sú cukríky. Tak to vyzerá. Hej. No a sem tam práve tie magnetky a kľúčenky teda. No takže v Dánsku som si ešte kúpil takýto Frederiksborg kaštiel, zámok. Je to taká soška. Vy viete, že ja zbieram takéto sošky. Tak tu je. Nechcem to moc rozbalovať, hej. Takže tak to je, no, zabolané, vidíte. Ale vyzerá to tak, hej, nebojte sa. Potom som si kúpil takéto škriatka vo Osle, ako drží ich vlajku. Takéhoto. Potom takúto peňaženku. Ako len suvenír, alebo to dám niekomu, hej. Ale prišla mi taká zlatá. Toto som kúpil samozrejme Štokholm vo Švédsku. No a tieto krajiny sú známe tým, že sa hovorí o nich, že keď si tu žili elfovia, škriatkovia, tak všade predávajú takýchto škriatkov, hej, takýchto väčších, menších s vlajkami, zastavami. Takže mám takéhoto z Norska a takéhoto veľkého a z Štokholmu. Tak to vyzerá. Ešte sa na neho. Zozadu. Lásky má. To si každý kupoval, hej. Tak ja som musel, samozrejme. Je to zlaté, že? Samozrejme vlajku. Norska. Ešte mám tričko. To uvidíte na fotkách, teda, ak si pozrite moje fotky na iných sociálnych sieťach, kde teda mám švédsku vlajku a tam je taký sop. A ešte vám ukážem, no teda neukážem vám, lebo je to zabalené veľmi, ale kúpil som si takú buddhistickú, teda hinduistickú sochu Ganeši. Je tam taká ruka, tak to je, tá ruka. A tu na tej ruke je položený ten boh Ganesha, ten slon, hej. A je to vo farbe